Ďalšie kolo. Ideme na to. Mám akože určite nejaké danosti. No, prestaň. Fakt, však to už je jasné. Dobre, ideme. No, to není možné. Ideme teda druhé kolo. Aha. Idem ja prvá. Moje číslo je... A moje číslo je... Takže typujem. 16. Viac. OK. Tvoje číslo je 30. Vyššie. 43. To si zahrozil. Ja už sa merám toto. To je ako kokotina, niečo je v tom. Počkaj, to som fakt trafil. To si fakt trafil. To není možné. 30, ja to nehrám. Posledný krát. Dobre. Posledný krát.